Áno, teraz sa trošku viac zorientujeme v tom, aké konkrétne potraviny konzumovať, čo nekonzumovať, pokiaľ by sa náhodou niekto rozhodol chudnúť pomocou ajurvédy. Pani Andová Nikoleta, vítajte v Dámskom klube. Dobrý deň, Andrejka. Vy nám to tak trošku viac objasníte, ale hneď na úvod sa vás pýtam, pre tých, ktorí by teda nevedeli, tak v stručnosti, čo je to ajurvéda? Áno, o ajurvéde sa teraz v poslednej dobe veľmi veľa hovorí. Veľmi málo ľudí ale vie, čo v skutočnosti znamená. Takže ak by sme si to mali len tak veľmi jednoducho v skratke povedať, tak ajurvéda je veda o živote. Učí nás o tom, ako zdravo žiť, ako sa zdravo stravovať, starať sa o svoje telo, aby sme sa cítili dobre. Vznikla približne pred 5000 rokmi v Indii, odkiaľ teda sa rozšírila ďalej, hlavne na Srí Lanku. A podľa mnohých historikov sa ajurvéda považuje za najstarší systém liečenia, z ktorého potom teda vznikli ostatné. Poďme sa pustiť do toho dietovania, na akom princípe funguje a možno aj takéto porovnanie s našim klasickým chudnutím. Tak, chudnutie podľa ajurvédy je vlastne chudnutie prírodným spôsobom. Môžeme si to veľmi jednoducho tak zosumarizovať, že je založené na 3 pilieroch. Prvým z nich je zdravá strava, teda zdravé jedlo, pričom ajurvéda v porovnaní s klasickým chudnutím teda kladie dôraz na kombináciu vhodných potravín a dáva väčší dôraz na chute, ktoré prijímame, ktoré konzumujeme. Druhým pilierom sú ajurvédske bylinky a korenia a tretím pilierom sú špeciálne ajurvédske procedúry a aktivity. Určite dochádza k nejakému obmedzeniu, čo sa rôznych surovín týka. S vašim dovolením začneme možno sladkým, čo je povolené a čo nie a čo keď je niečo teda povolené, v akom množstve, lebo je to aj o množstve toho, čo skonzumujeme. Povedzme si na rovinu, tam to platí takisto. Určite. Tak čo sa týka sladkého, tak sladká chuť vo všeobecnosti pri chudnutí nie je úplne prípustná v ajurvéde. Sú ale výnimky, jedlá alebo potraviny, ktoré môžeme konzumovať. My sme vlastne priniesli aj na ukážku med, ktoré je teda sladidlo, ktoré je v chudnutí podľa ajurvédy dovolené. Čo sa týka množstva, tak maximum za jeden deň sú 2 až 3 kávové lyžičky, čiže viac by sme toho medu spapať denne nemali. Okrem medu je veľmi dobré aj sušené ovocie. My sme teda priniesli jablčka z našej... Akékoľvek? Alebo odporúča sa vyslovene aj alebo nejaké konkrétne druhy by ste vedeli odporučiť? Najlepšie sú určite sušené jablčka, ktoré teda obsahujú aj vlákninu a veľmi dobre vplývajú na trávenie. Ďalej to môžu byť datle, sušené figy, hrozienka sú veľmi fajn. To sú také vďačné potraviny, ktoré sú aj chutné a nič nimi nepokazíme. Datle aj figy sú naozaj veľmi sladké, tam naozaj stačí iba jeden kúsok zjesť na ten jeden deň, tak by sme, keby sme o tom množstve trošku Môžeme pokojne 2 alebo 3, lebo je to určite lepšie ako biely cukor, je to cukor, ktorý je prírodný. Skôr ako sa dostaneme k už nejakým jedlám, rada by som upozornila na túto pomôcku, ktorú ste priniesli, pretože veľmi úzko súvisí s touto témou. Áno, presne tak. Takže máte teraz v rukách medenú škrabku na jazyk, ktorá teda súvisí s chudnutím, konkrétne s takými rannými ajurvédskými procedúrami a rituálmi. Túto škrabku by sme mali použiť ešte teda predtým, ako sa najeme alebo napijeme. Je to dôležité z toho dôvodu, že keď sa ráno zobudíme, tak na jazyku máme najčastejšie povlak, väčšinou je bielej farby. Tento povlak sa nazýva v ajurvéde áma, alebo teda nestrávené metabolické zvyšky a odpad. A tento povlak si musíme zoškriebať z jazyka a práve teda na to slúži táto škrabka. Keď ste, Nikoletka, spomenuli pitný režim, začať možno ráno tým, že ako prvé, čo teda si dožičíme, je voda. A ako je to s teplou, alebo teda tou vlažnou vodou, z toho ajurvédského pohľadu? Áno. V ajurvéde je konkrétne teda pri chudnutí veľmi dôležitá pravidelnosť, čiže ako by malo vyzerať to ráno. Určite prvá vec, ranná toaleta. Následne zamierime do kúpeľne, kde si ajurvédskou zubnou pastou umyjeme zuby. Následne si očistíme jazyk škrabkou a potom teda tá spomínaná voda, ako ste hovorili. Určite treba piť teplú vodu.
v žiadnom prípade nie studenú. Stačí pohár, 2-3 deci, môže to byť voda buď len čistá, alebo môžeme do nej pár kvapiek citrónu pridať. Ideme k surovinám už, nejakým tým konkrétnym. Áno, môžeme. Začneme zeleninou? Môžeme. Nech sa páči, ktorá teda zelenina z toho ajurvedského pohľadu je odporúčaná pri tom dietnom režime? Je nutné teplné spracovanie alebo surový stav? Čo sa týka zeleniny, v chudnutí podľa ajurvédy má určite nezastupiteľnú úlohu. Odporúčila by som radšej zeleninu tepelne upravenú a chute, ktoré by sme mali uprednostňovať, sú chute horká, trpká a plus teda ešte potom páliva, ale to viacej v časti korení. Čiže brokolica, Presne tak. mrkva, petržlen. Áno, stopkatý zeler, ešte tu do máme, polievočky áno. je perfektný. Ďalej môže byť špenát, môže byť ružičkový keľ, špargla, červená repa, teda cvikla. To je všetko z Hokkaido. tej... Takže to by sme tak vymenovali asi všetko v rámci tej zeleniny. Máme tu ešte zázvor alebo ďumbier. Áno, presne, tak zázvor veľmi obľúbený, ktorý v chudnutí opäť má nezastupiteľné miesto. Pridáva sa jednak do jedál pri varení, ale veľmi dobrý tip pre naše diváčky je aj ten, že si ho dajú, požujú maličký plátok zázvoru pred jedlom a rozbehnú si tak trávenie. Zapália tzv. Tráviaci oheň, v ajurvede sa nazýva agni. Lepšie potom sa to jedlo strávi a podporí aj vylučovanie. Čiže buď plátok toho zázvoru, alebo môže sa zázvor nastrúhať najemno, zmieša sa s touto himalajskou solou, opäť teda požuje a naštartuje sa to trávenie. Musí byť táto rúžová himalajská soľ, alebo môžeme použiť našu klasickú? Určite himalajská sol. Dôvod je veľmi jednoduchý. Klasická kuchynská sol zadržiava vodu v tele, čo teda pri tom chudnutí nie je úplne želané. Takže jednoznačne himalajská sol, ktorá tú vodu nezadržiava a ešte možno taký typ, môžu ju konzumovať aj ľudia, ktorí majú vysoký krvný tlak, pretože nezvyšuje, na rozdiel od klasickej kuchynskej soli. Strukoviny majú aké miesto? Strukoviny veľmi dôležité. Oni vlastne pri chudnutí sú odporúčané ako náhrada za mäso. Obsahujú totiž bielkoviny, ktoré sú pri chudnutí veľmi dôležité. Odporúčané sú cícer, ďalej červená šošovica, čierna fazula a veľmi dôležité fazulka mungo, tuto vpredu, to je táto zelená, áno, ktorá je súčasťou najznámejšieho ajurvedského jedla kičri alebo kičari. Máme tu ešte ako prílohu rýžu. Áno, Tá je povolená? Áno, rýža môže byť buď basmati, alebo aj takáto trojfarebná. Áno, a ešte sa pozriem, tu nahliadneme do tejto misky. O čo ide? A ako to teda súvisí? Áno, takže držíte v rukách momentálne semienka čiernej rastce, ktoré jednak sa používajú aj ako korenie, ale majú aj veľmi dobré také blahodárne účinky pre naše ľudské zdravie. Je to jedna z byliniek, ktoré v ajurvede sa odporúčajú na chudnutie. Lisuje sa do formy oleja alebo potom aj do formy takýchto kapsuliek. Asi pre tú chuť. Presne že to má tak, nejakú, pre tú že chuť. niekomu to nemusí Áno. chutiť. Olej nemusí každému chutiť a účinok vlastne tej čiernej rastce je také celkové prečistenie, detoxikácia organizmu. Veľmi dobrá tá čierna rastca je aj proti zápche, podporuje imunitu a odporúča sa, keď je zvýšený zápal tiež v organizme. Na záver sa spýtam na koreniny. Ktoré konkrétne koreniny by ste odporúčili? Tak ten, kto sa trošičku vyzná v ajurvéde a už niečo ajurvédske skúšal variť, tak určite vie, že v ajurvédskej kuchyni nesmie chýbať zázvor, či už to teda čerstvý alebo sušený zázvor. Okrem toho rímska rastca, koriander, škorica, kurkuma, kardamón. Spomínali sme, že na podporu chudnutia je veľmi dobrá aj pálivá alebo štiplavá chuť, takže určite nejaké to čili. Veľmi pekne vám ďakujeme, Nikoletka. Môžeme rozobrať aj nejakú inú tému, pretože naozaj by sme sa mohli ešte rozprávať niekoľko nasledujúcich minút. Na záver sa vás predsa len spýtam, myslíte si, že vie tomu dopomôcť ešte aj terapia zvukom napríklad?
keby sme teda dávali pozor, alebo teda nejaký pohyb, že je to tiež dôležitá súčasť toho? Áno, áno. Pohyb určite. Hovorí sa, že vlastne Ayurveda a yoga sú nerozlučné sestry. Odporúča sa konkrétne power yoga, čiže silová yoga, ktorá rozbehne metabolizmus a takisto pomáha formovať telesné partie. Veľmi pekne ešte raz ďakujem.